Ak ste už aspoň raz nakrúcali na mobil nejaký kolektívny šport, napríklad futbal, ktorý hrajú vaše deti, viete, že to až také jednoduché nie je. Zvlášť, ak chcete zachytiť ten správny moment a sledovať loptu nielen očami, ale aj mobilom. Určite ani raz sa pritom mnohým stalo to, že akcia s gólom sa na záznam ako si nepreniesla. Jednoducho ju nestihli natočiť. Ak ale máte vo výbave zaujímavého pomocníka, posielate takéto nešťastné situácie do autu. Držiak na telefón s podporou umelej inteligencie Xbot Go Chameleon poskytne používateľom možnosti automatického sledovania a nakrúcania tímových športov. Okrem vloženého smartfónu zariadenie obsahuje aj vlastnú kameru so 120-stupňovým ultraširokouhlým objektívom pre snímanie dynamických momentov z rôznych uhlov. Možnosti tohto športového kamerového systému rozširuje 360-stupňová rotácia držiaka. Pokročilé algoritmy počítačového videnia pritom poskytnú funkcie automatického sledovania a nakrúcania živého vysielania a automatických úprav. Umelá inteligencia dokáže sledovať šport s presnou analýzou trajektórie lopty a identifikuje a sleduje pohyb športovcov, čím zaistí plynulé nakrúcanie. Používateľ tak môže bez námahy vytvárať najdôležitejšie momenty a vysielať ich naživo prostredníctvom mobilnej aplikácie. Batéria s kapacitou 7800 mAh umožní viac ako 8 hodín nepretržitej prevádzky na jedno nabitie. Prenosné hudobné produkčné štúdio Blipblox MyTracks prináša deťom všetky nástroje, ktoré potrebujú na to, aby mohli začať tvoriť hudbu. Obsahuje pritom stovky už nahraných melódií a tzv. Bicích slučiek. K dispozícii je aj funkcia náhodného výberu na spestrenie skladby či zabudovaný mikrofón na vzorkovanie okolitých zvukov a ich začlenenie do hudby. V hornej časti zariadenia sa nachádza 25 podsvietených plôch na spúšťanie prednastavených zvukov akustických, elektronických a bicích nástrojov, ktoré možno vrstviť a sekvencovať v 5 stopách. Hudobné štúdio je tiež vybavené rôznymi efektmi, ktoré pomáhajú mladým tvorcom obohatiť výstupné zvuky. Zabudovaný reproduktor umožní tvorbu hudby na cestách a konektor pre slúchadlá prináša prehrávanie bez rušenia okolia. Súčasťou je aj 5-pinový výstup MIDI na pripojenie zariadenia k hudobnému hardvéru či port USB-C na pripojenie k notebooku so softvérom na produkciu hudby.